Čo je to digitálna prístupnosť? Ak webové stránky, mobilné aplikácie či softvér dokážu poskytnúť svoj obsah všetkým návštevníkom, vrátane tých, ktorým to uľahčujú asistenčné technológie, teda aj ľuďom so zrakovým postihnutím. Správne prístupná webová stránka je upravená tak, že sa dá ovládať klávesnicou. Pri výbere farieb svojho webu sa zamerajte na kontrastné farby, text jasne oddeľujte od grafiky, písmo vyberajte bezpätkové. To uľahčí jeho používanie slabozrakým užívateľom, ktorí si navyše môžu pomôcť s zväčšovačom obrazovky. Preto je pre nich prehľadný a farebne kontrastný web nápomocný a zároveň ho ocenia aj bežní užívatelia. Nevidiaci používajú čítače obrazoviek, ktoré im prístupný textový obsah na webe nahlas prečítajú. Pokiaľ máte pochybnosti, či je vaša stránka prístupná, obráťte sa na Úniu nevidiacich a slabozrakých Slovenska, ktorá vám urobí audit webu a tiež poradí, čo a ako zmeniť. Bežný príklad je nepoužívanie tzv. Grafickej kapče, ktorá slúži na overovanie návštevníka webovej stránky. Často býva neprístupná a preto je lepšie úplne ju vynechať alebo nahradiť overovaním, ktoré nepotrebuje priamu interakciu používateľa. Obrázky na webových stránkach je dôležité označiť popisom, aby čítač vedel nevidiacemu prečítať, čo sa na ňom nachádza. Sociálne siete využívajú ľudia so zrakovým postihnutím v podobnej miere ako ostatní. Často ani nemusíte zistiť, že autor nejakého postu dobre nevidí. Svoje príspevky sprístupníte pre publikum so zrakovým postihnutím napríklad používaním hashtagu. Vďaka nemu si totiž nevidiaci vedia odfiltrovať informácie, o ktoré majú záujem. Pri hashtagu biela pastelka je všetkým jasné, o čo v daných postoch pôjde. Obrázky i videá ľahšie sprístupníte, keď k nim napíšete výstižný alternatívny text. Na sociálne siete ho zadáte počas nahrávania obrázku či videa. Návod, ako ich k obrázkom umiestňovať, nájdete v pomocníkovi každej sociálnej siete. Ak chcete uverejňovať videá, ktoré sú skutočne prístupné pre ľudí so zrakovým postihnutím, pripravte k ním aj audiokomentár, ktorý doplní, čo sa na videu deje. V prípade potreby sa môžete obrátiť na Úniu nevidiacich a slabozrakých Slovenska a urobíme vám nielen audit prístupnosti webovej stránky, ale aj elektronického dokumentu či mobilnej aplikácie. Ďakujeme, že vám potreby ľudí so zrakovým postihnutím nie sú ľahostajné.